Darcy. Mamu to úplne vzalo, nevie ani vstať z postele. Idem za ňou. Nie, nechce nikoho vidieť. A niečo jedla? Niesla som jej ranieky do postele a už od dverí na mňa kričala: zabalte to, odnesiem to Ivanke do basy. Neviem, či je dobrý nápad, že ju tam chce ísť pozrieť. Nevyhovoríš jej to. Ona potrebuje vidieť, že je Ivana zdravá, že má suché ponožky, jedlo. A že je vo väzenskom obleku za mrežami, tak to je naozaj nepridá. Jaké toho chrapúňa brhula, chytím jeho takto, tak krk mu vykrútim. Si to by bolo príliš jednoduché, taký človek si zaslúži iný trest. Hej, ale v tomto štáte to funguje ináč. Mali chytiť toho Vado, ale nie, oni radšej zabásnú mladé nevinné dievča. Ale prečo práve Ivanu? Veď ona je ako mníška. Čo máš z toho, keď zabásneš mníšku? Dobré ránko. Ahoj. Ty kde berieš v sebe tú drzosť, čo? Prišiel si sa pozrieť, ako trpíme? Choď von a tam si chytaj ďalších nevinných ľudí. Nie, prišiel som sa s vami porozprávať. Potom, čo sa stalo, sa nemáme spolu o čom rozprávať. Že sa nehambíte. Väzniť nevinné deti. Aj mne Ivanky je ľúto. Ó, no tak to si veľmi vážime. Dobre, počkajte. Hovor, o čo ide? Dobre, ak by sa niekto pýtal, tak som tu nebol, jasné? No. Možno viem, ako Ivanke zabezpečiť slobodu. Tak hovor.